V poslednom domácom zápase základnej časti privítali Košice Modru. Už od úvodu bolo jasné, že Košičania si nič iné ako výhru nepripúšťajú a Modra sa prvého gólu dočkala až v 7. minúte. Náskok Košic rástol a najmä vďaka 8 Hruščákovým gólom vyhrali domáci prvý polčas 21-13. V druhej polovici si Košice náskok postrážili a Modre nepovolili so zápasom nič urobiť. 8 gólov strelil okrem Hruščáka aj Melich a aj hostujúci Kažík, ktorý z nich ale veľkú radosť nemal. Je to pekné, ale radšej by som bol, keby ten výsledok bol trochu iný, jak mojich 8 gólov. Hostia zvykli byť v Košiciach agresívnejší i odhodlanejší, no v sobotu pôsobili odovzdaným dojmom. Chýbal tam v začiatku trochu taký zápal a asi po tej dlhšej ceste. Mali ťažšie nohy, ale neviem, no tak to dneska vyšlo, bohužiaľ. Košiciam sa konečne podarilo vyhrať v súťažnom zápase. Po pohárovej prehre z ŠKP Bratislava nasledovali ligové v Bojniciach a s Považskou Bystricou a remíza v Martine. Čakali sme ťažší zápas, myslím, ale po 3 zápasoch, alebo 4, ktorých sme vlastne nebodovali, vlastne okrem Martina, tak verím, že sme toto potrebovali a rád som, že sme to dotiahli na našu víťaznú stranu. Košičania síce vyhrali, ale vyhral aj ich tabuľkový sused Topolčany. Obaja majú 20 bodov, ale v poslednom kole hrajú Košičania v Prešove a Topolčany v Hlohovci. Ohroziť oranžovo-čiernych budú chcieť aj Bojnice. Môže sa tak stať, že Košice z prvej štvorky vypadnú a vo vyraďovacích bojoch nebudú mať výhodu domáceho prostredia. Myslím, že to s našimi skúsenostiami neznamená viac menej nič. Horšie by bolo asi teraz, keď sme nemali formu z úvodu kalendárneho roka hrať to play-off, ale teraz si myslím, že bude dosť veľa času a minulého roku takisto sme boli v prvej štyrke a nebol až taký problém, uvidíme teraz. Košice Modra 39-27.